keď som vám hovoril o tom, že môže nastať nový svetový poriadok, tak vám to nehovorím iba ja, a je to už môj dlhodobý názor. Ja robím 12. rok drahých kovov a vždy som hovoril, že príde doba, kedy dolár začne strácať v tom svetovom obchode. Tak mám tu zaujímavé informácie od na slovo zvzatého odborníka, maďarského, alebo pôvodom maďarského ekonóma a biznismena Zoltána Požára, ktorý pracuje pre švajčiarsku banku Credit Suisse a predtým robil pre Fed v Amerike, pre centrálnu banku. A ten napísal zaujímavú výskumnú takú prácu o tom, ako ruská invázia na Ukrajinu a reakcie krajín G7, tých najväčších svetových ekonomík, spôsobuje veľké otrasy globálneho finančného poriadku. Budem citovať základy Bretton Woods 2, to znamená, Bretton Woods bolo, je mesto v Amerike, kde v roku 1944 sa svetové veľmoci, predtým ako porazili Hitlera, to bolo pol roka pred koncom druhej svetovej vojny, sa dohodli, že hlavnou svetovou menou v povojnovom usporiadaní bude dolár a odvtedy dolár sa stal hlavnou svetovou menou pre obchody. Každý, kto niečo chce kúpiť, nejaký svetový medzinárodný obchod, vždycky sa musí najprv dostať dolárom a potom môže urobiť tie obchody, vyúčtovať dolári. Toto fungovalo celú dobu. V 71. Prezident Nixon to porušil a ja som o tom robil aj jedno video, je to na YouTube kanáli, o Nixonovi a o zlatom štandarde a o úplnom odpojení doláru za zlato, kedy doslova do písmena poslal do hája svojich partnerov prezident Nixon a svojich svetových partnerov vlastne obral o možnosť dostávať zlato za ich doláre, ktoré mali z prebytku obchodu. A tam vznikol obrovský problém a vznikol takzvaný fiat systém. Fiat z latinčiny budiš, alebo buď to peniaze z ničoho, podložené iba dôverou ľudí v štát a schopnosť garantovať hodnotu peňazí, čo sa im veľmi nedarí pri 11% inflácii v Česku, 8% inflácii v eurozóne a predpokladáme neoficiálne tak 20% infláciu v Amerike, že rozprávajú o tom, že tam je nejaký 7-8% inflácia, ja som sa podíval, tak cena benzínu vzrástla medziročne o 48% v USA. A niektorých potravín do 10%, takže asi ťažko bude 10% inflácia, keď hlavné náklady domácnosti, ako je bývanie, energie, rastú v desiatkách, a potraviny rastú v desiatkách percent. Takže Zoltán Požár, tento analytik z Credit Suisse, napísal v pondelok, že sa zmení pravdepodobne svetový finančný systém. A nazval to, že bude Bretton Woods 3. Od éry Bretton Woods, ktorý bol vlastne dolár podložený zlatými rezervami, zlatými prútmi. Potom bol Bretton Woods, ktorý bol takzvanými vonkajšími peniazmi krytý. Tak teraz tým, že svetové mocnosti sa rozhodli zabaviť ruské devizové rezervy, to viedlo k nárastu vonkajších peňazí, rezerv vedených ako komodity, nad vnútornými peňazmi, takže takzvanými rezervami uvedenými ako záväzky globálnych finančných inštitúcií. Podľa neho sme svedkami zrodu Bretton Woods 3, tam sa dohody o tom, že bude nový svetový menový poriadok, bez toho, aby sa stretli znova v Bretton Woode. On to nazýva tým prvým Bretton Woodom, ten mesto, kde sa odohralo to stretnutie tých veľmocí v roku 1944, ale ono nazýva nový Bretton Wood. Nový svetový poriadok, menový poriadok, ktorý bude sústredený okolo komoditných mien na východe, ktorý pravdepodobne oslabí eurodolárový systém a prispieje k inflačným silám na západe. Toto sa uvádza v jeho správe. Rusko, ktoré vo finančnom systéme prebytkovým subjektom, už nemôže využívať veľké devizové rezervy, ktoré si za 10 ročia nahromadilo vďaka vývozu komodít, na obranu svojho klesajúceho rublu alebo na pomoc svojej vlastnej ekonomike. A k tomu schopnosť Ruska vymážať svoje komodity bola poškodená, pretože západné mocnosti
nechcú brať ruské komodity, ako je plyn, ropa alebo kovy základné a drahé, ktoré potrebujú. Dokonca zase Rusko chce zakázať vývoz pšenice a iných a kukurice a iných potravinárskych komodít. Chce zakázať vývoz strategických surovín a kovov, čo by spôsobilo absolútny nedostatok a kolaps výrobných reťazcov v západnej Európe, v Amerike. Ak vás toto video zaujalo, dajte mu like a kliknite na odber videí na mojom YouTube kanáli. Budete dostávať všetky novinky z Auvesty a zo sveta drahých kovov a ekonomiky.